节啾啾啾，啾一节沙沙沙，啾一节啾，啾一节沙，四位节沙咯。Gľahni, a ty bela stráž. Dunčo, zatúlali sa ti kdesi ovečky. No, veď už vám nesiem plné misky. Tu je mesko od obeda a mliečko na zapitie, no. Počuješ? To sa už hádam ani nedá vydržať. Ja neviem, čo sa s drobčekom porobilo. Celý týždeň sa zabáva s obsami, ktorých vyhrabá desi v pivnici. Hrá sa s plišovými hračkami ako dáke bábetko. A korčule a hokejka ležia v kúte. Celé dni musím počúvať samé. Podaj, donies, ľahni. A nedávno dokonca brechal zo sna. Ale... No, leď sa len na ňo pozri. Poď. No, servus. Ahoj, Maťo. Ani som nezbadal, že si tu. A odkedy zdravíš tak čudne? Veď vieš, že to nie je správny pozdrav, sám si ma to učil. Čo si o tebe pomyslia moji kamaráti? Ozaj, zoznám sa s nimi. Tak, toto je Šarík, to je Bela Dunčo a tento poviazaný hrdina je Civil. Však sú milí, že? A keby si vedel, ako ma počúvajú, maslovíčko. Nuž, keď ťa teda tak počúvajú, dúfam, že aj upracú na tvoj príkaz túto nádheru bez jediného zabrechania. Veru, drobček. Samozrejme, no, pomôžem im trochu. No, dobre, v poriadku. Tak sa teraz pekne posadíme, drobček. A ty nám láskavo vysvetlíš, čo to má vlastne všetko znamenať. Čo má znamenať? Ty sa tu pekne krásne hráš s hračkami, no a nehnevaj sa, s hračkami pre škôlkárov. No prepáč. Drobček, počúvaj ma. Ty by si mal predovšetkým športovať. Veru. Mal by si sa zaujímať o techniku, alebo čo ja viem, o rakety. Mal by si chodiť medzi kamarátov. No. Neviem, ako by som ti to mal povedať, ale Hanka si to tiež istotne myslí. Takáto hra to už naozaj nie je pre teba. Ja viem. No neboj sa. Všetko je podľa presného plánu. Ja sa takto iba cvičím. Akože? Chcel si, Vary, povedať, že cvičíš svojich psíkov? Nie. Ja sa cvičím. A cvičím sa za cvičiteľa psov. Či ako sa to volá? Keď príde medzi deti, tak ma, nepočúvajú ma. Pri hokeji chcem byť vždy stredným kapitánom, či účtovníkom, či ako sa to povie, útočníkom. A oni zvolia Fera zo susednej triedy. Vraj rýchlejší a lepší a dáva viac gólov. Smiešne, ako keby kapitán musel dávať góly. Veď ten iba dostáva ceny za vyhraté turnaje. A prečo práve Fero by mal dostať pohár za výhru? Veď aj skreslenia je horší. Alebo keď sa hráme na vojakov, nikdy ma nechcú za veliteľa. Vraj stále iba rozkazujem. Na čo vravieť? A tak je to so všetkým. Ja chcem a deti ma nepočúvajú. Preto musím cvičiť. No, zatiaľ iba na plyšových hračkách. Až si kúpim ozajstného, živého psíka, budem ako skutočný cvičiteľ. No, už to viete. No ale toto... Tak ty chceš psa? A akého? Na čo ti vlastne bude? No predsa, aby ma počúval. Aby urobil všetko, čo budem chcieť. A aby ma mal rád, vieš. Veď si len predstavte, chci len takúto vec. Na takýchto príma veci možno vymyslieť celú kopu. A až budem mať psa, potom vám ukážem inakšie veci. Až ojoroj. Ja som počul, že niektorí psi sa naučili čítať a počítať. Predstav si. Vážne, naozaj? To je úžasné.
No dobre, drobček, ale ak chceš, aby vedel tvoj pes čítať, musíš to najprv vedieť ty sám. Aha, iho, máš pravdu. Radšej vymyslím niečo lepšie. Hoci, stačí, drobček, stačí, už si sa vymýšľal práve dosť. Teraz troška vážne. Ty chceš naozaj psa? Aha. No a čo vlastne vieš o psíkoch? No, tak, psov poznáme. Malých, veľkých, brechavých, nebrechavých, chlpatých, nechlpatých, bielých, čiernych, strakatých, bodkovaných, čiasovaných. Stop, stačí. Ty si to spravíš hotovú veršovánku, ak takto odpovedáš v škole, tak teda naozaj neviem, ako bude vyzerať tvoje poloročné vysvedčenie. Veru, my sme sa ešte neučili o psoch, vieš. Viem, že pes je najlepší priateľ človeka, no a to hádam stačí, no, nie? No konečne, múdre slovo, drobček. A chceš počuť o psoch čosi viac? Pes je naozaj verný priateľ človeka. Toto priateľstvo sa rodilo vtedy, keď ešte neboli rozprávky. Veru, boli to čudné časy. Deti nemali inú zábavu, nuž, mohli hádzať psom kosti. Nik im nepovedal príbeh o Smijanka a dokonca nepoznali ani červenú čiapočku. Nuž, veru, ťažko bolo deťom. Ale psíkov už mali a vždy ich mali rady. Pravda, my si to môžeme iba domýšľať, veď sme tam neboli. Ale aj tak vieme, že psi boli a sú jediné dravce, ktoré sa dokázali prispôsobiť človeku. Kedysi divý, preniesol svoju poslušnosť a oddanosť na človeka. Nikdy nebol zákerný a krvilačný. Človek rád prijal priateľa a spoločníka, ktorý ho vždy varoval pred nebezpečenstvom. Odvtedy žijeme spolu, človek a jeho pes.
psa má pomaly každá tretia rodina. Aspoň u nás na sídlisku. Neviem, či je to dobré. A prečo nie? O psíkov sa predsa niekto stará. Dáva im jesť, hrá sa s nimi. No a tak? Bolo jedno obdobie, keď ľudia zaobchádzali s psom ako s otrokom. Za predancom za misku jedla. Možno odvtedy sa hovorí o psom živote, čo znamená ťažký a trpký život. Ako by mohol človek ublížiť takému milému zvieratku? Veď ľudia nie sú ukrutní. Nezabúdaj, drobček, že vtedy nemal cenu ani ľudský život. No, kto mal majetok, ten mal aj moc. A čo mohlo takému jednému šľachticovi záležať na živote jedného psa? Však im mal desiatky. A zas na druhej strane, vieš, niekedy bol oveľa cenejší život takého psa ako život človeka. Králi dokonca chodili spávať so svojimi psami a raz dokonca bol jeden pes aj naozajstným kráľom. Na môj veru, keby si to nebol ty, poviem, že klameš. Ľudia predsa nikdy nemohli byť takí hlúpi. No, ako sa to vezme, drobček? Pes bol naozaj kráľom v Norsku v roku 1020 a bol vraj lepší než ktorýkoľvek naozajstný kráľ. Ale ani teraz to predsa nie je inak. Nejeden pes, ak nie je kráľom, je prinajmenšom hlavou rodiny. Keby mi mal pes rozkazovať, aký by som to bol cvičiteľ. Máš pravdu. Pes, čo ako múdry, nemôže byť kráľom, ale dobrým pomocníkom. Veď máme z čoho vyberať. Na svete je asi 300 uznávaných psích plemien. Je, ten je chutný. Ten je brčkavý. Joj, ten má chutný ňufáčik. Ju, toho by som veru nechcel krmiť. Aha, tamten vyzerá celkom ako baranček. Veľmi jednoducho môžeme psov rozdeliť do troch základných skupín. Na loveckých, úžitkových a spoločenských. Loveckí psi pomáhajú polovníkom na poľovačkách. A veru, je to niekedy pre nich ťažká práca. Voda býva niekedy studená. Alebo predstavte si, ako dokáže prehnať po poli psa rýchlonohý zajko. To je už naozaj športový výkon. Potom sa treba poriadne vydýchať. Ako keby bežala z polku na olympiáde. Ale úžitkoví psi to majú predsa len najťažšie. Strážia naše hranice spoločne s vojskami, pomáhajú verejnej bezpečnosti, v horách zachraňujú zranených a zatúlaných turistov a dokonca robia sprievodcov slepým ľuďom. Títo psi sú naozajstní hrdinovia.
Koľko filmov už o nich človek nakrútil, koľko papiera sa o ich činoch popísalo. Poznáme tých hrdinov, ale ja by som chcel takého menšieho psíka. Pre istotu. Bude mať, hádam, aj menšie zuby. A nemusel by mi ani veľmi slúžiť. Stačí, keď budeme dobrí kamaráti. Ozaj, Hanka, zabudla si mi vysvetliť, čo znamená spoločný pes. Spoločenský drobček, spoločenský. To je taký havo, ktorý nám robí v živote najväčšiu radosť. Malí spoločenskí chlpáči, najčudesnejších podôb a tvarov, čo nám ráno skáču do postele a ide ich roztrhnúť od radostného brechotu, keď sa vraciame domov z práce. Vtedy je jedno, či je to obyčajný strakatý Dunčo alebo krásavec, ktorý dostal na psích výstavách viac medailí. Máme ich radi a oni majú radi nás. Myslím, že od dnešného dňa budem vedieť o psíkoch oveľa viac, než Zuzka z 3. B. Myslela si, že keď majú doma toho, španielského psa, je najmúdrejšia na svete. Tá sa bude čudovať. Ale, drobček. Zasa by si chcel byť najlepší. Ani psík ťa nebude počúvať, ak sa budeš hrať iba na pána. A to je iba zviera. Ako môžeš chcieť, aby ťa uznávali deti, ak chceš iba rozkazovať, byť prvým a najlepším? A poviem ti ešte niečo. Pes v paneláku, na 10. poschodí, to nie je najlepší nápad. Sám si videl, že psík potrebuje priestor, polia, lúky, na ktorých by sa vybehal do sýtosti. A ty by si nechal toto krásne a múdre zviera trápiť sa v zatvornej miestnosti ako v klietke. Cvičitelia. Psíka by mala chovať stará mama na dedine. Alebo deti, ktoré tam žijú. Tu v meste by mal ťažký život. Už viem. Thank you.
dovidenia, deti. Zvonec.